Kde jdeš? Tak jsme investovali jsme tvoje frajerky, koupili darčeky. Přesně tak, investovali jsme do těba, keď si začal chodit s dětskom, tak by si se na to mal mentálně nastavit. No hlavně, Filip, to mentálně, proto ty hračky. Chce Doriti. Ale prestaň! Pojď si pozrieť svoje hračky. Počuvaj, ale fakt si to nechceš rozmýšlet, že chodit s dětskom, s princeznou? Přesně tak, počuvaj, ty si trestnoprávně zodpovědný. Ty môžeš skončiť v kriminále. No počkaj, mal by si si zobrať túto Hanu Montanu a sem si napíše, že pre a proti, že čo ti dá a čo ti nedá. Hej, ona ti určite nedá, ale môžeš tu napísať, že čo ti dá. My by sme mali kúpiť podbradníček, keby sa mu náhodou pogrckala. Ja, že budú papať po lievočku svadobnú, že počkaj, tu ti vyfrcuje. Tak si dáme svadobnú pesničku. Teraz a... Jeden pomaranč sa zaľúbil raz do darinky, mandarinky a vedel... Svinkova, stiel!